Ahojte, tak ako sa vám darí, ako idú prázdniny, robili ste niečo zaujímavé, boli ste niekde na dovolenke, určite mi dajte vedieť dole do komentáru, rada by som chcela vedieť, ako leto prežívate vy. Ja zatiaľ síce doma, iba takými menšími výletíkmi, pretože mám Maggie a ju nechcem nechávať v hoteli, takže je to veľmi ťažké vymyslieť nejakú dovolenku, aby ona nemusela ostať sama. No, ale OK. Dneska som si pre vás pripravila recenziu na knihu Amy a Roger na ceste. Táto kniha bola neskutočne zlatá, hrozne zlatá. A keby z tohoto urobili film, tak verím tomu, že by to bol veľmi dobrý film. Ako vážne. Úplne sa to hodí na ten film, bolo by to také zlaté. A táto kniha je úplne perfektná na leto, takže ak chcete čítať niečo ľahké a neviete čo, toto. Určite toto. Tak, niečo vám o tejto knihe poviem. Táto kniha rozpráva príbeh mladého dievčaťa Amy Careyovej, aspoň myslím, že to tak vyslovuje jej meno, ktorá stratila svojho ocka pri autonehode. My vlastne nevieme, ako sa to presne stalo, ale v priebehu celej tej knihy sa na konci dozvieme, čo sa vlastne stalo. A jej celá rodina sa tým pádom rozpadá, viac menej. Jej brat končí na odvykačke v liečebni a jej mama sa odsťahuje preč na opačný koniec Ameriky a ona ostáva celý mesiac sama v dome, v ktorom žila so svojou rodinou predtým. Jej mama chce, aby sa odsťahovala za ňou, proste aby išla do nového domu a tak musí ich staré auto, ktoré nechali v tom starom dome, ho musí vlastne Amy previesť cez celú Ameriku až do Connecticutu. Ale ona vlastne nešoferuje kvôli tomu, čo sa stalo jej ockovi, pretože ona bola pritom a tak sa na cestu s ňou vydáva Roger. A Roger je jej starý kamarát z detstva a je fakt zlatý. Amy, mama im vyhradí presnú trasu, kadiaľ majú ísť, aby im tento výlet zabral iba niekoľko dní. Ale im sa tá trasa nepáčila, pretože by toho veľa nevideli a nemal by z toho žiaden zážitok, a tak sa rozhodnú, že prejdú čo najviac, aby videli čo najviac a my vlastne ideme na tú cestu s nimi a je to vážne zaujímavé. Prejdú kus Ameriky, skutočne niekoľko, neviem teraz, či náhodou neprešli 12 štátov alebo 13, neviem. Na každej zastávke furt si vyberú ono to nebolo tak, že si teraz povedali, OK, prejdeme toto, tamto a tamto a nakoniec sa dostaneme k tebe do toho nového domu, ale oni si furt určili najbližšiu zastávku a potom od tej najbližšej zastávky si určili ďalšiu zastávku a vlastne furt, keď chodili po tých miestach, tak tam stretávali nových ľudí, nových kamarátov a zažili úplne nové dobrodružstvá. A vy ste mali pocit, ako keby ste ich zažívali spolu s nimi. A to bolo naozaj príjemné a pekné. V tejto knihe je aj množstvo obrázkov, ktoré dotvárajú tento príbeh. A vlastne sú to fotky, sú to skutočné fotky, pretože autorka, ona skutočne zažila ten trip. Ona na konci knihy aj opisuje, ako ona išla na ten istý trip vlastne. A ona brala skutočne tie fotky, ktoré potom vidíte tu v knihe, napríklad vám ukážem. Napríklad tu vidíme fotky, vy asi nevidíte. A takisto zaujímavé na tejto knihe je, že každých niekoľko pár kapitol máte rôzne playlisty s pesničkami a s interpretmi, ktoré počúvali na tej ceste. A ja som niektoré pesničky stiahla, keď sme išli na taký dlhší výlet do Maďarska a púšťala som ich v aute a bolo to naozaj príjemné a boli to pekné, hrozne pekné pesničky. Ako som povedala, táto kniha je veľmi príjemná na leto, mne sa neskutočne páčila a bola zlatá a určite som žiadnu takú knihu podobnú ešte nečítala, takže určite patrí k jednej z mojich obľúbených. Takže poďte tu. To je asi tak všetko. Dúfam, že som na nič nezabudla, pretože ja som túto knihu hneď práve teraz dočítala. A musím povedať, že to bolo také zlaté. Ako aj podľa tej obálky vidíte, je tam kus romantiky, ale nie je to tak prehnane sladké a vlastne hovorí príbeh o tom, ako je umrel otec a je to smutné, lenže
nie je to až tak prehnane depresívne. Určite s tou postavou budete sympatizovať, pretože Amy bola úžasná postava. Popisuje tam aj, ako sa ona sama zmenila po tej nehode a uvidíte, táto kniha vám určite niečo do života dá. Aj mne dala. Pretože ja som čerstvý vodič. Ešte vodičák zatiaľ nemám, ale už na ňo čakám. Po čítaní tohoto musím povedať, mám trošku strach, trošku teraz šoferovať, ale určite si Rogera zamilujete, tak ako som si ho zamilovala ja. Bol zlatý. Vážne bol zlatý. Taký zlatý. OK. Tak sa uvidíme pri ďalšom videu. Neviem kedy, ale viem. Dneska. OK. Uvidíme sa neskôr na budúce. Ahojte.